Vítajte v obci Rafajovce, ktoré sa nachádzajú od svojho okresného mesta Vranov na topľu 25,5 km. Od hlavného mesta regiónu Humenné sú vzdialené 31,5 km. Ležia v nadmorskej výške 185 metrov nad morom a obec sa nachádza v regióne Horný Zemplín. Rafajovce sú jednou z 8 obcí mikroregiónu Domaša. Na juhu susedia s Holčíkovcami, na západe s Novou Kelčou, na severe s Ďapalovcami a na východe s Košarovcami z okresu Humenné. Rafajovce majú prvú písomnú zmienku z roku 1557. Cez obec preteká potok Šnídárka, ktorý sa vlieva do Ondalíka. Erb obce je zložený zo žltého pozadia, na ktorom je žlto-bielo-modro-červená Panna Mária držiaca malého Ježiška. Zástava obce je zložená z 5 pruhov, z 2 žltých, jedného červeného, bieleho a modrého pruhu. V obci sa nachádza grécko-katolícky chrám narodenia Presvätej Bohorodičky z roku 1750. Rafajovce patria pod rímsko-katolícku farnosť Holčíkovce ako jurisdikčné územie. Z hľadiska grécko-katolíkov obec tvorí vlastnú farnosť. No a podľa pravoslavných Rafajovce patria pod farnosť Vranov na Topľov ako jurisdikčné územie. Obec Rafajovce má oficiálnu webovú stránku s domenou www.rafajovce.sk. Cez Rafajovce prechádza cesta 3. triedy 3629 z Holčíkoviec do Ďapaloviec. Prímestskú dopravu zabezpečujú autobusy spoločnosti SAD Humenné s jednou zastávkou Rafajovce. Pri téme História spomeniem dve neolitické mohyly nájdené v Chotári Rafajoviec. Zaujímavosťou je, že Rafajovce sú najmladšou obcou v povodí Ondalíka, ktorú založili Valasy a Rusíni. O tom svedčí aj prítomnosť grécko-katolíckeho chrámu. Poslednou zaujímavosťou je, že s Rafajovcami smerom na Ďapalovce sa nachádza prameň s kaplnkou. Dlhé roky sa traduje, že prameň poskytuje živú vodu, ktorá navrátila slepému tulákový zrak. Rafajovce, tak ako mnohé okolité obce, zasiahlo v pondelok 9. októbra 2023 o 20.23 zemetrasenie s epicentrom v Ďapalovciach s magnitúdom 4,9. Budova pošty sa v obci nenachádza. Dodávacia pošta v obci Holčíkovce s poštovým smerovacím číslom 09405. V roku 1970 mala obec 208 obyvateľov. V roku 1980 196 a v roku 1991 167 obyvateľov. S nástupom 21. storočia obyvateľstvo Rafajoviec sa výrazne nemenilo. V roku 2001 mala obec 182 obyvateľov a v roku 2011 194. Rafajovce majú 165 obyvateľov. Zraďujú sa k menším obcem podľa obyvateľov v okrese Vranov nad Topľou. Viac obyvateľov má Vyšný Kazimír, 188, a menej obyvateľov majú Giglovce s počtom 146. Rozloha obce je 4,74 km2. Zaraďuje sa k menším obcem v okrese Vranov nad Topľou aj podľa rozlohy. Väčšiu rozlohu majú Komárany, 4,75 km2 a Radvanovce, 4,81 km2. Menšiu rozlohu má Kučín, 4,59 km2 a Petkovce, 4,35 km2. Starostkou obce Rafajovce je Božena Dubasová. Dnešná trasa v prehliadke Rafajoviec bude nasledovná. Prehliadku začneme smerom od Holčíkoviec. Z hlavnej cesty odbočíme doľava a pravou uličkou sa dostaneme ku grécko-katolíckému chrámu s cintorínom. Ľavou uličkou prejdeme k obecnému úradu a zároveň na koniec uličky. Video zakončíme smerom na Ďapalovce pohľadom na celú obec vtáčej perspektívy. Verím, že sa vám táto prehliadka bude páčiť. Ak áno, tak sa prihláste na odber môjho kanála pomocou tlačidla odoberať. Želám vám príjemné sledovanie. Vľavo sa nachádza autobusová zastávka Rafajovce. Dominantou obce je grécko-katolícky chrám narodenia Presvätej Bohorodičky s cintorínom. Padajú na
druhej uličke sa nachádza budova obecného úradu. Po ceste naspäť vám ponúkam ešte jeden pohľad na grécko-katolícky chrám. Cestou vpravo sa dostanete do Holčíkoviec, ktoré sú vzdialené 3 km. Touto cestou rovno sa pokračuje do Ďapaloviec vzdialených 3,5 km. Zlúcili šetárky medzi hurami, povedalo švarné dieče, že pôjde s nami. Povedalo švarné dziče, že pôjde s nami. My po dziče prišli, ma co nedala, co by sebe bez dzičeca sama počala. Co by sebe bez dzičeca sama počala. Tam, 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 čo by nedala. Však ja dziče od maľučka na to chovala. Však ja dziče od maľučka na to chovala. Dobre je vám, mamko, dobre že je vám. Biliace to poď celý a otec kúvam. Biliace to poď celý a otec kúvam. Alian sama, samučka sama. Obracam še z boka na bok, kolene slama. Obracam še z boka na bok, kolene slama. Tato milý pán Búč je ja še vidam. Obracim še z boka na bok, kemu ličko dam. Obracím še z boka na bok, kemu ličko dám. Dám, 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 čo by mne dala. Však ja lička od malička. Z dnešného videa by to bolo naozaj všetko. Ak sa vám moja tvorba páči, môžete ma ohodnotiť lajkom, pekným komentárom alebo finančne podporiť na čísle účtu, cez PayPal, pomocou vďaky alebo mesačným členstvom s mnohými výhodami. Ak na mojom kanáli ešte nemáte odber, tak odoberajte, veľmi ma to v mojej tvorbe podporí a posunie vpred a ak kliknete na zvonček, tak budete dostávať upozornenia o mojich ďalších videách. Video zdieľajte aj na iných sociálnych sieťach, aby si ho pozrelo čo najviac ľudí. Máte záujem o natočenie aj vaše obce spoločne s originálnymi magnetkami a pohľadnicami? Neváhajte ma kontaktovať na maily alebo facebookovej stránke Kymyslimi YouTube. Určite vám odporúčam pozrieť aj ďalšie videá zo série Mestá a obce na Zemplíne. Ďakujem vám za dopozeranie celého videa, želám vám krásny deň a vidíme sa v ďalšom videu na YouTube kanáli Kymyslimi. Dovtedy sa majte a čaute.